A začneme jedným mimoriadne sympatickým a zároveň charitatívnym projektom. So mnou sú tu dve moc sympatické ženy. Katarína Král, iniciatorka tohoto projektu, a Mirka Horká, modná návrhárka. Dobrý deň. Dobrý deň. Vás. Takže ten projekt sa volá City Souls, ale predstavte nám ho nejak trošičku viacej, o čo sa jedná. Jedná sa o kolekciu letnú, tento rok už druhú, ktorú sme vytvorili s viacerými dizajnérmi. My sme si minulý rok, keď sme každý za sebou mali nejakú časť tvorby a nejaký už čas vlastne fungovania v modnom priemysle, tak sme si hovorili, že možno by dávalo zmysel okrem vlastných kolekcií urobiť aj niečo, kde budeme mať možnosť realizovať sa, budeme mať prácu a zároveň ale dobrý pocit. A tak ako módička pomáha nám sa cítiť lepšie a byť krajší a veselší a taký, ako chceme, tak sme chceli, aby aj pomohla módička niekomu inému. A preto a keďže každý z nás má vzťah k zvieratám, prírode, každý z nás nejakým spôsobom sa snaží zlepšiť to prostredie okolo seba, tak sme si vybrali útulky, kde sa starajú ľudia vlastne čisto z sponzorských peňazí, nemajú žiadne dotácie. Vieme o nich, poznáme ich dlho, pracovali sme s nimi predtým na nejakých dobrovoľníckych prácach. Tak sme si ich vybrali, urobili sme minulý rok prvú kolekciu, podarilo sa to, pekné reakcie boli, vyzbierali sme prvé peniažky pre nich a tak pokračujeme ďalej a zväčšuje sa to vlastne celé. Tento rok už má kolekcia 500 kusov, takže myslíme si aj, že na konci leta budeme môcť možno dvojnásobnú sumu poslať preto, aby sa odloženým psom, ktorých ľudia nejakým spôsobom neúplne už chceli mať, tak aby sa im mohli postaviť nové kotce, aby sa mohli socializovať a nájsť nové rodiny. Takže ak som to pochopila správne, Mirka Horká je teraz v tomto projekte už po druhýkrát? Já jsem poprvé, vlastně první rok. A proč jste se rozhodla, že se do toho zapojíte? Protože, jak jsme se bavili s Katarínou, já už jsem ten projekt sledovala minulý rok, vím přesně, o co šlo a bylo to právě takový ten projekt, do kterého se podle mě chce zapojit každý, protože je příjemné, když můžete svojí tvorbou právě někomu udělat radost a udělat tu radost právě jakoby zvířatům, kteří vlastně nemluví a jedinou, co vám můžou dát, je ta láska. A tady ty zvířata to nemají, nebo ne, že nemají, měli a lidé je odložili a ono vás to nějakým způsobem jakoby pohne, protože máme taky doma psa, že jo, tu lásku jim dáváte, oni dávají vám, trávíte s nima krásný čas, ale tady ty pejsci vlastně nemůžou za to, že jim tu lásku nikdo nedává, takže se jim snažíme pomáhat aspoň takto. Takže to byl takový ten původní impuls, co já jsem jakoby nějak chtěla pomoct, protože teď momentálně taky žiju v Praze, psa mám u rodičů na Moravě a nemůžu mít jakoby psa s sebou tady jakoby ve městě, protože vím, že to je pro něj jakoby mnohem složitější. Takže jsem se snažila pomoct aspoň takto. To je pekné. Ja som tak nejak pochopila podľa tých mien návrhárov, že to asi nie je úplne len český projekt, alebo je to český projekt, do ktorého sú zapojení aj nejakí Slováci? My sme to vlastne nechali. My sme samozrejme vybrali nejaké typy ľudí, o ktorých si myslíme, že jednak trošku znamenajú v tej našej branži aj progresívnosť tvarovú, že je to vec, ktorá... Chceli sme ukázať, že aj nekomerčná tvorba môže nájsť niekde nejakú podobu, ktorá je skutočne nositeľná. Takže sme oslovili sme ľudí, myslím si, že oslovili sme teda vybrali nejakých dizajnérov. Mali sme veľké šťastie, pretože všetci v podstate s tým súhlasili, takže ten výber klapol na prvý krát. Sú to Češi a Slováci, ale potom sú tam aj dizajneri ako Monika Krobová, ktorá aktuálne žije v Londýne, pôsobí. Takže má to trošku aj nejaký medzinárodný rozmer. No, tak to vyzerá naozaj, že sa to posúva niekam až úplne na celoeurópsky projekt. Ale aké sú tam teda napríklad návrhárske mená? Viem, teda Mirka Horká. Tento rok je Miro Sabo, Odivy, Iva Burkertová, ktorá má značku Odivy. Je tam značka Šaty, dve návrhárky, Radka s Aničkou. Potom je tam úplne nové meno, respektíve meno, ktoré možno poznajú tí, ktorí sa modou skutočne zaoberajú, ktorí vychádzajú zo školy. Tereza Kladošová, tá je stále ešte študuje, ale myslíme si, že vlastne z tej rady študentov vyniká svojím spôsobom, takže sme ju oslovili a vyšla z toho krásna silueta, ktorú vidíme aj na fotkách za pár dní. Také špeciálnym tiskom mikina so šifónovými rukavmi. Myslím si, že sa je na čo tešiť. Verím, že sa vám bude páčiť. Koho sme ešte nepovedali.
Jirka Kalfár urobil šaty dlhé, takže je to taký mix aj denných vecí, aj večerných. Hanka Frišonsová, to je zaujímavé meno určite, pretože Hanka pracuje viac na artových veciach, doplnkoch. Ona sama sa prejavuje vizuálne spôsobom, ktorý nie je úplne bežný, denný, nositeľný, ale práve pre nás urobila siluetu, ktorá je vlastne už od začiatku super najpopulárnejšia a už dnes vlastne visí posledný kus v obchode, takže budeme musieť dorábať. Stále sa venujeme charitatívnemu projektu City Souls s Katarínou Král a Mirkou Horkou. Vítam vás tu ešte raz, dámy. Takže už sme si predstavili zhruba návrhárov, ktorí sa zúčastnili tohoto projektu, ale v podstate ešte stále nevieme úplne presne, ako to funguje. Každý navrhne jednu vec, alebo celú kolekciu, alebo ako to teda je? My sme sa snažili aj pri tom projekte, keď sme ho vytvárali minulý rok, nájsť nejakú rovnováhu medzi tým, ako normálne dizajner tvorí u nás, ktorý robí malé autorské kolekcie, a potom prácou pre nejakú väčšiu značku. Hovorili sme si, že chceli by sme priniesť príležitosť, kedy si dizajner bude môcť nechať svoj rukopis, takže ten model z kolekcie bude identifikovateľný, ale zároveň bude dávať zmysel celok ako kolekcia, nie len počtom modelov a typom odevu, ale aj vizuálne. Takže ten proces je taký, že na začiatku vytvoríme brief. Ja by som ešte možno rada povedala, že Karolina Juržiková, skvelá dizajnerka a úžasný človek, ktorý odmanéžovala celý ten projekt, tento rok urobila kus práce, a je to práve ona, ktorá má na starosti komunikáciu medzi, práve dokáže všetko skoordinovať tak, aby to klaplo, a aby 11 dizajnerov, z ktorých každý tvorí jeden kus alebo dva, ešte najlepšie aj v dvoch farebných prevedeniach, tak aby všetko bolo tak, že to bude spolu komunikovať, bude sa to dobre prezentovať, bude to kvalitne spracované, bude sa to dobre predávať. Takže na začiatku je brief, kde si povieme, čo chceme projektom dosiahnuť, akú náladu chceme vlastne tou kolekciou evokovať. Tvorí sa pár týždňov, hovoríme o tom s dizajnérmi, hovoríme o tom vnútri, aby sme sa zladili. Každý dizajner dostane takéto zadanie a potom svojím spôsobom s ním pracuje. V tom zadaní je priestor na jeho vlastné uchopenie tej témy, ale zároveň sú tam nejaké limity, ktoré musí dodržať. A takto tá kolekcia vznikla. My sme začali v prosinci, v decembri pracovať na kolekcii. Mirka, čo ste navrhla vy pre tento projekt? Já jsem pro tento projekt převážně dělám teda pánskou módu, ale dělala jsem dámské šaty ve dvou barevných variacích. A právě, že přesně dostali jsme nějaký základ, co ty šaty nebo co ta věc nebo přímo vyloženě model má splňovat, protože přece jenom je to slouží to k podpoře pejskům, takže je to taková ten plán toho, že ty lidi budou tady ty modely třeba nosit právě k venčení pejsků nebo jako k nějakým akcím. Takže tam bylo důležité dodržet ty základní kritéria toho, aby to bylo funkční, aby to bylo dobře nositelné, aby s tím člověk neměl tolik práce, co se týká ošetřování, jo, co nejjednodušší kusy na denní nošení. Takže vlastně to byla taková ta první kritéria, na co se člověk zaměřil, a právě do toho vnes jakoby tu linku, aby to bylo jakoby typické pro toho designéra. Takže my jsme vytvořili, nebo já jsem vytvořila jednoduché dámské šaty ve dvou jakoby variacích, v bílo-černé kombinaci a v bílo-bílé kombinaci. A je to ještě takové jakoby typické, že to je fakt hodně na takový volný čas pro denní nošení, kde vlastně horní část šatů je takový úplet teňonký, jakoby tričkovina, a spodní část šatů jakoby sukně, která je vlastně taková různě přeskládaná, tak to je jakoby pevnější bavlna. Takže je to fakt takový jakoby hodně sportovní model. No, my už bohužiaľ musíme končiť, ale dôležité, čo na záver musíme povedať, kde si teda môžu naši diváci zakúpiť tieto veci, aby podporili tento krásny charitatívny projekt. Máme 3 obchody, jeden v Prahe, jeden v Brne, v Bratislave. V Prahe je to Czech Labels & Friends v Železnej ulici pri Staromestskom námestí. V Brne je to Wolfgang Store a v Bratislave je Kontakt na Ventúrskej. A potom ešte sa podarila taká vec, že všetky, alebo teda vyselektované modely plus nejaké doplnky ako plátené tašky s motívmi blogerskými, kreatívnymi predáva portál Zoot, ktorý sa zapojil. Pomohol nám podporiť myšlienku. Super, tak ďakujem, že ste nám tento krásny projekt prišli odprezentovať. Držím palce, nech vyzbierate čo najviac peňazí pre psíkov. Ďakujem. Ďakujeme.